Ako rýchlo sa uzdraviť vďaka jedlu a bylinným zmesiam. V prvom rade, pokiaľ chcete ísť do detoxikačného liečebného programu, je potrebné sa prihlásiť na konzultáciu, či už online, keď ste z diaľky, alebo priamo prídete ku mne do Centra zdravia, kde vás aj zdiagnostikujem. Teda, druhý krok je následné učenie liečby a na základe tej liečby ja vypracujem presne pre vás šitý program na mieru, čo sa týka jedla, čiže protokol, a ten budete každý mesiac papať presne tak, ako to máte nastavené. Tento program vás na vašej ceste doslova urýchli v tom, aby ste sa čo najrýchlejšie uzdravili. Samozrejme, popri protokole je potrebné brať a užívať aj bylinné zmesy, ktoré slúžia na to, aby vás komplexne očistili od všetkých parazitov, vírusov, toxicity, ťažkých kovov a aj všetkého sajretu, ktorý zachytávala pečeň počas predošlých rokov alebo aj v detstve. A všetko to vám spôsobovalo problém. Popri tom, pokiaľ máte aj akútny stav, pridáme špecifickú bylinnú zmes, ktorá vám dopomôže sa ho čo najrýchlejšie zbaviť. Takže pokiaľ vás toto zaujíma a chceli by ste nastúpiť do liečebného programu a uzdraviť sa zo svojich chronických a autoimunitných ochorení, napíšte do komentáru áno, alebo napíšte mi súkromnú správu, kde si zadáme termín konzultácie a nastavím vám liečebný protokol presne tak, aby ste už toľko dlho netrpeli, aby ste to mali čo najrýchlejšie za sebou. Pokiaľ sa vám moje videá a môj obsah páčia, nezabudnite zdieľať, lajkovať, komentovať, prípadne si to uložte, aby ste sa k tomu mohli čo najskôr dostať. Ahojte!